V tomto videu si ukážeme návod na ďalšie čísla. Tieto čísla som na rozdiel od tých prvých čísiel od 1 do 5 hačkovala dlhými stĺpikmi a vy sa môžete rozhodnúť, ktorá technika sa vám páči viac, či použiť polodlhé stĺpiky alebo dlhé stĺpiky. Postup je stále ten istý. Teraz si ukážeme, ako uhačkovať šestku a šestka bude zároveň aj deviatka. Stačí, keď ju potom takto otočíme. Takže šestku budeme hačkovať reťazkou z 22 očiek. Takže keď máme reťazku z 22 očiek hotovú, uhačkujeme dva dlhé stĺpiky do tretieho očka od háčika. Teraz pokračujeme dvomi dlhými stĺpikmi aj do ďalšieho očka. Potom jeden dlhý stĺpik do ďalšieho očka. A znovu dva dlhé stĺpiky do nasledujúcich dvoch očiek. Teraz budeme pokračovať jedným dlhým stĺpikom do šiestich očiek. A teraz budeme hačkovať dva dlhé stĺpiky do týchto zvyšných deviatich očiek. Takže pokračujte dvomi dlhými stĺpikmi až na koniec. Keď sme prišli na koniec tej reťazky, tak môžeme odstrihnúť vlnu. Koniec vlny vytiahneme a vtiahneme ho do ihly. Túto spodnú časť ohneme a to brúško prišijeme k tejto časti. Keď sme s prišitím hotoví, tak v tej zadnej časti vlnu zauzlíme.
Takže takýmto spôsobom si vieme uhačkovať aj šestku, aj deviatku. Začneme reťazkou zo 17 očiek. Teraz uhačkujeme jeden dlhý stĺpík do tretieho očka od háčika. A pokračujeme jedným dlhým stĺpikom do 8 očiek. Teraz uhačkujeme do nasledujúceho očka 3 dlhé stĺpiky. A pokračujeme jedným dlhým stĺpikom do 5 očiek. A sedmička je hotová. Môžeme odstrihnúť vlnu a ukončiť. Osmičku začneme háčkovať reťazkou z 30 očiek. Keď máme reťazku hotovú, tak uhačkujeme 2 dlhé stĺpiky do 3. očka od háčika. Potom jeden dlhý stĺpik do nasledujúceho očka. A teraz budeme háčkovať 2 dlhé stĺpiky do nasledujúcich 5 očiek. Keď sme uhačkovali 2 dlhé stĺpiky do 5 očiek, tak potom bude nasledovať jeden dlhý stĺpik do ďalšieho očka. Dva dlhé stĺpiky do nasledujúceho očka. Jeden dlhý stĺpik do ďalšieho očka. Teraz budeme pokračovať nasledujúcim spôsobom. Budeme zhačkovávať 2 očká do jedného dlhého stĺpiku. Celkovo 8 krát. Takže nahodíme vlnu na háčik, vpichneme do prvého očka, vytiahneme, nahodíme, prejdeme cez 2 očká na háčiku. Teraz znovu nahodíme a vpichneme do ďalšieho očka. Vytiahneme vlnu. Nahodíme, prejdeme cez 2 očká. Nahodíme a prejdeme cez 3 očká na háčiku. Takže takýmto spôsobom budeme pokračovať. Ešte 7 krát zhačkujeme 2 očká do jedného dlhého stĺpiku. Takže keď sme prišli na koniec, máme tu ešte posledné 2 očká. A do týchto očiek uhačkujeme jeden dlhý stĺpik do každého z nich. Takže teraz odstrihneme vlnu
vytiahneme. A teraz si tú osmičku dokončíme tak, že vlastne tie konce spolu zašijeme. Takže navlečieme koniec vlny do ihly a tieto dva konce v tejto strednej časti zašijeme. A osmičku máme hotovú. V zadnej časti vlnu zauzlíme. A osmička je hotová. Nulu si uhačkujeme reťazkou z 19 očiek, ktorú potom na konci spojíme do kruhu. Keď máme reťazku z 19 očiek hotovú, tak ju teraz spojíme do kruhu. Vpichneme do prvého očka. A uhačkujeme pevné oko. A teraz budeme pracovať do týchto očiek. Uhačkujeme si dve reťazkové oka a dva dlhé stĺpiky do toho prvého očka. Pokračujeme dvomi dlhými stĺpikmi aj do nasledujúceho očka. A vidíte, že pracujem okolo tohto konca vlny. Takto si ho zahačkujeme do zo pár dlhých stĺpikov a potom ho môžete odstrihnúť. Takže teraz pokračujeme jedným dlhým stĺpikom do 7 očiek. Teraz budeme pokračovať dvomi dlhými stĺpikmi do 3 očiek. A teraz znovu pokračujeme jedným dlhým stĺpikom a do posledného očka uhačkujeme dva dlhé stĺpiky. Do toho posledného očka ešte dva dlhé stĺpiky.
A teraz môžeme spojiť do prvého dlhého stĺpiku pevným okom. Takže nulu máme hotovú, teraz môžeme odstrihnúť vlnu a v zadnej strane si ju ukončíme.